Dobrý deň, vítam vás pri relácii 7 dobrých novín. Rodina a priatelia malej Aurory prežili hotové peklo. Potom, ako sa trojročné dievčatko pri prechádzke bušou v štáte Queensland zatúlalo, spustilo sa pátranie, ktoré trvalo viac ako 15 hodín. V noci sa však pre zlé počasie hľadanie ukončilo a opäť sa spustilo v skorých ranných hodinách. Pátrania sa zúčastnilo viac ako 100 dobrovoľníkov, členov polície a verejnosť. O 8 hodine ráno sa dievčatko podarilo nájsť v spoločnosti psíka Maxa. Ten bol za starostlivosť a ochranu povýšený na policajného psa. Aurora neutrpela žiadne vážne zranenia, čomu sa pochopiteľne teší celá rodina. Pacienti trpiaci chronickými ranami sa môžu tešiť. Brňanskí vedci ukončili výskum a vývoj prípravku na hojenie chronických rán pacientov, ktorý nezabrala iná liečba. Produkt prospieva najmä starším ľuďom s diabetom, nedokrvenými nohami či preležaninami. Myšlienkou, kde všade by bolo možné využiť hojivý potenciál jedného z plodových obalov placenty, sa zaoberali nielen vedci, ale aj lekári. Prípravok obsahuje množstvo bioaktívnych molekúl, podporuje tvorbu ciev a redukuje jazvenie. Metóda podporuje rast novej kože, pôsobí protizápalovo a urýchľuje hojenie rany tak, že dôjde k jej zahojeniu. Nová metóda zatiaľ nie je hradená zdravotnými poisťovňami, no je dostupná ako na Slovensku, tak aj v Českej republike. Vedci sa pripravujú na spustenie prvého stroja na svete, ktorý by mal vyčistiť plastami zamorené oceány. Systém pôvodne navrhol mladý holandský študent Brian Sled, keď mal len 18 rokov. Teams Ocean Cleanup chce projekt spustiť na začiatku júla z brehov San Francisca. Plánuje sa využívať 60 obrovských plávajúcich čističiek. Systém, ktorý vyšiel z dielne tínedžera, by mal prvotne vyčistiť oceán medzi Kaliforniou a Havajom, ktorý obsahuje približne 1,8 bilióna kusov plastu. Dnes už 23-ročný Bojan verí, že prvý plast, ktorý dorazí na breh, bude dôležitým milníkom. Americkí policajti spoločne s vodičmi kamiónov zachránili jeden ľudský život. Stalo sa tak potom, ako príslušníci polície prijali správu o tom, že neznámy muž stojí na nadjazde a existuje podozrenie z pokusu o samovraždu. Policajti sa tak skontaktovali s vodičmi kamiónov a poprosili ich, aby zaparkovali svoje autá pod nadjazd cez všetky pruhy. Takéto riešenie sa vykonáva za účelom zmenšenia vzdialenosti v prípade, že by osoba skočila. Tento konkrétny prípad sa skončil šťastne. Muža sa podarilo po 3 hodinách vyjednávania s Rímsi dostať do bezpečia. Spoluprácu polície a vodičov ocenilo množstvo ľudí. Slovenská vedkynia vynašla bielkovinu, ktorá bráni vzniku nádorov. Zuzana Kečkéšová si so sebou po návrate zo zahraničia do Prahy priniesla nové zistenia a poznatky. Rozhodla sa pokračovať vo vývoji svojich objavov v skupine docenta Jana Konvalinky v Davidskom ústave organickej chémie a biochémie Akadémie vied Českej republiky. Zuzane sa vďaka zanietenosti a výborným výsledkom podarilo získať si investorov z českej rodinnej investorskej firmy BPD Partners, ktorí sa rozhodli pomôcť jej pri výskume a budovaní vlastného laboratória. Zuzana dostane 1,75 milióna eur na 5 rokov. V prípade, že by sa podarilo na konci vyvinúť úspešnú látku, investori spoločne s vedkyňou a ústavom majú v pláne založiť novú firmu, ktorá bude výsledky uvádzať na trh, napríklad predajom licencie farmaceutickým spoločnostiam. Slovenskí filmári natočili vizuálne jedinečný experimentálny film. Príbeh o nevidiacej hrnčiarke Soni Zeliskovej z Dubnice nad Váhom bol premietaný na filmových festivaloch v New Yorku, Londýne, Paríži či Berlíne. Na festivale v Londýne získal cenu za najlepší film a najlepšiu kameru. Experimentálny krátky film hovorí o celoživotnom boji, prekonávaní prekážok a láske k umeniu. Tento príbeh bol inšpiráciou pre mladého režiséra Maroša Milčíka, ktorý takmer bez rozpočtu natočil toto nádherné video. Gratulujeme a veríme, že o tomto filme ešte budeme veľa počuť. Najkrajšia a najočakávanejšia správa tohto týždňa sa bez pochyby týka kráľovskej rodiny. Vojvodkyňa Kate Middletonová v útorok 23. apríla porodila v nemocnici Svätej Márie v centre Londýna svoje tretie dieťa. Chlapček sa narodil minútu po 11. hodine miestneho času a mal 3,8 kg. Počas celého pôrodu bol prítomný aj otec, princ William. Najväčším prekvapením pre všetkých však bolo, že približne po 7 hodinách od pôrodu sa Kate s Williamom a ich synčekom objavili pred nemocnicou a následne sa odviezli domov. Chlapček je 5. v poradí na britský kráľovský trón po starom otcovi Charlesovi, otcovi Williamovi, bratovi Georgeovi a sestre Charlotte. Mamičke Kate a jej malému drobcovi prajeme veľa zdravíčka. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a nezabudnite. Najviac pozitívnych správ denne nájdete na portáli dobrenoviny.sk.
Teším sa opäť o týždeň.